Ďakujem pekne. Vážený pán predseda Národnej rady, dámy a páni, vážený pán minister. V mojom vystúpení, ktoré som mal v rámci prvého čítania, som jasne avizoval, že politický zámer, ktorý je obsiahnutý v tomto návrhu zákona, plne podporujeme. A poslanci za poslanecký klub strany Smer, sociálna demokracia tento návrh aj podporili a som rád, že pokiaľ ide o samotný zámer, tak bola veľmi široká politická zhoda naprieč celým politickým spektrom. Rovnako sme vyhlásili za poslanecký klub strany Smer sociálna demokracia, že sa obrátime počas tých nastavujúcich pár dní, čo máme k dispozícii, na sociálnych partnerov a zainteresovaných hráčov. Pán minister, hovorili sme so slovenskými elektrárňami, hovorili sme s baňami, hovorili sme s výrobcami vodných, teda elektriny z malých vodných elektrární, hovorili sme s mestami, hovorili sme s obcami. A priznám sa, že vo všetkých týchto rozhovoroch je jeden spoločný menovateľ a to je čas. Čas, ktorý podľa nich je potrebný ešte na rokovanie a na precíznejšiu prípravu tohto návrhu zákona, ktorý máte momentálne na stole a ktorý ponúkate v druhom a treťom čítaní Národnej rade. Pán minister, ja použijem asi ten najsilnejší argument, ktorý máme k dispozícii. A to je argument, ktorý prichádza od hlavného výrobcu elektrickej energie na Slovensku, od slovenských elektrární. Prosím, opravte ma, ak sa mýlim, myslím, že slovenské elektrárne predstavujú, pokiaľ ide o produkciu elektrickej energie, asi 64-65% z celej výroby elektrickej energie na Slovensku. Teda hovoríme o dominantnom hráčovi na trhu s výrobou elektrickej energie. Poviem to veľmi úprimne, pán minister. Ak je vašim zámerom nechať klaknúť slovenské elektrárne na kolená a potom ich lacno získať, dobre, aj to je cesta, hoci veľmi zvláštna. A ja by som bol nerád, keby poslanci strany Smer, sociálna demokracia boli súčasťou tejto cesty. My si plne uvedomujeme a berieme na vedomie, že ministerstvo podpísalo spoločne s elektrárňami memorandum o dodávkach, nazvime to lacnejšej elektrickej energie pre domácnosti v rokoch 2023 a 2024 v určitom objeme. Ale okrem toho, majú elektrárne aj určité záväzky voči iným odberateľom elektrickej energie, ktoré sa dajú hodnotiť sumou asi 10 miliárd eur. Pokiaľ by sa stalo, že by ste využili rámec, ktorý je v tomto návrhu zákona formulovaný, či už ako stav núdze, alebo všeobecný hospodársky záujem, tak by sa mohlo stať, že slovenské elektrárne by neboli schopné plniť si svoje záväzky voči tým iným dodávateľom. Ďalej si treba uvedomiť mieru zadlženosti slovenských elektrární alebo výšky úverov, ktoré slovenské elektrárne poberajú od viacerých bankových inštitúcií. Zoberme si, že sme vo finálnom štádiu otvárania tretieho bloku a sú tu vážne vyjadrenia, pokiaľ ide o štvrtý blok jadrovej elektrárne v Mochovciach. Áno, tento zákon, ak ho spustíte ako ten krajný variant formou vládnych nariadení, môže spôsobiť, že firma, ktorá zabezpečuje 64% elektrickej energie z hľadiska výroby, môže klaknúť na kolená a potom sa môžete pokúsiť túto firmu za nejaké lacné peniaze dostať pod kontrolu štátu. Ak máte takýto diabolský plán, pán Boh vám pomáhaj. My s týmto plánom nechceme mať nič spoločné. Preto by som chcel navrhnúť, pán minister, a bez toho, aby sme robili akékoľvek obštrukcie. A teraz sa obraciame na pána predsedu Národnej rady Slovenskej republiky. Chceme, aby tento zákon bol v nejakej podobe schválený na tejto schôdzi. Opakujem, nerobíme žiadne obštrukcie, neposúvame návrh zákona na ďalšiu schôdzu Národnej rady. Mali ste výbor cez obednú prestávku, kde viacerí poslanci vám povedali, že nájdeme ešte nejaký priestor na rokovanie s partnermi, vyštrngajme po slovensky povedané pozmeňujúce návrhy, ktoré vyštrngané nie sú. Je ich 25 v spoločnej správe, ale môžu prísť aj nejaké ďalšie návrhy. A potom na konci tejto schôdze alebo v nejakom termíne
by sme mohli pristúpiť k záverečnému hlasovaniu. Ak budeme presvedčení, že tie pripomienky sú spracované dobre, tak za celý klub Smeru môžem povedať, že sme pripravení za tento návrh zákona opätovne zahlasovať. V danom okamihu, pán predseda, pán predsedajúci, predkladám vzhľadom na veľké nejasnosti a veľké výhrady najvýznamnejších hráčov na energetickom trhu tento návrh uznesenia k vládnemu návrhu zákona, ktorým sa menia a doplňa zákon o energetike a o zmene a doplnení niektorých zákonov z nej neskôrších predpisov a ktorým sa menia a doplňa zákon číslo 250 z roku 12 o regulácii v sieťových odvetviach z nej neskôrších predpisov. Návrh som už predložil, takže máte ho ako pán spravodajca k dispozícii. Národná rada po a schvaľuje prerušenie rokovania o vládnom návrhu zákona, ktorým sa menia a doplňa zákon 251 z roku 12 o energetike a o zmene a doplnení niektorých zákonov v znení neskôrších predpisov, a ktorým sa menia a doplňa zákon 250 z roku 2012 o regulácii v sieťových odvetviach v znení neskôrších predpisov tlač 1198 za účelom po a. riešenia podstatných rizík vyplývajúcich z predmetného vládneho návrhu zákona a vypracovania pozmeňujúcich a doplňujúcich návrhov. Po b. odstránenia absencie adekvátnej účasti verejnosti na tvorbe predmetného vládneho návrhu zákona podľa paragrafu 2 odsek 1 zákona 400 z roku 2015 zbierky o tvorbe právnych predpisov a o zbierke zákonov Slovenskej republiky a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Ďalej, schváľuje prerokovanie základných otázok verejnej energetickej politiky v období energetickej a cenovej krízy na rokovaní 72. schôdze Národnej rady Slovenskej republiky podľa článku 86 písmena H Ústavy Slovenskej republiky, termín do konca 72. schôdze Národnej rady, a požiadanie predsedu Úradu pre reguláciu sieťových odvetví o zúčastnenie sa a vystúpenie na rokovaní 72. schôdze Národnej rady Slovenskej republiky podľa paragrafu 20 odsek 3 zákona číslo 350 z roku 1996 zbierky o rokovacom poriadku Národnej rady v znení neskôrších predpisov, termín bezodkladne. Tu navrhujeme, pretože to, čo predkladáme, o čom rokujeme o právnom rámci, pán minister, to je už ultima ratio. To je ten posledný prostriedok, ktorý máme k dispozícii, až nič nebude fungovať. Ale my stále nevieme, čo sa bude diať. My stále nevieme, koľko ľudia budú platiť za elektrickú energiu, koľko budú platiť za teplo, koľko budú platiť za plyn. Tento nástroj je v poriadku. Ale ten je úplne posledný, na samom konci. Potrebujeme tu počuť predovšetkým predsedu Úradu pre reguláciu a potrebujeme počuť hlavných hráčov, aby povedali, do akej miery sú alebo nie sú stotožnení s týmto návrhom. Po B, Národná rada žiada vládu Slovenskej republiky dopracovať a začať realizovať komplexné opatrenia na posilnenie odolnosti hospodárstva, verejnej sféry a obyvateľov voči extrémnemu nárastu cien energie bezodkladne a podce odporúča predsedovi Úradu pre reguláciu sieťových odvetví prijať opatrenia na zmiernenie dopadov výkyvov v cenách energií. Pán predseda, ja by som navrhoval, dajme si týždeň. Pomôže to veci. Opakujem ešte raz, my sme pripravení, ak si to vyrokujeme, ten návrh zákona podporiť. Dohodnime sa, že teraz to prerušíme. Zavolajme si sem všetkých, ktorých si sa máme zavolať. Hlasujeme o tomto zákone v utorok alebo v stredu, tak či tak Národná rada rokovať bude, stojí to za to, pretože tento zákon môže získať všeobecnú politickú podporu. Ak tento návrh na 7-dňové prerušenie za účelom kvalitnejšej prípravy nebude schválený, tak poslanci strany Smer sociálna demokracie sa zdržia hlasovania pri tomto návrhu zákona. Ďakujem pekne.